Okrúhla tvár alebo úzka. Ovplyvňuje táto informácia čítanie z tváre? Áno. Dokážem vlastne komunikovať rovnako s človekom s úzkou tvárou a s okrúhlou tvárou? Máme tie tendencie, ale komunikuje sa s nimi úplne ináč. Pretože každá z týchto tvári dokáže informácie ináč prijímať, ináč na ne reagovať a ináč ich vnímať. Lebo jednoducho, pokiaľ máte okrúhlu tvár, vnímate úplne ináč, ako keď máte úzku tvár. Teraz touto ukážkou je to úplne jasné. Logika nepustí. Jednoducho úzka je úzka, okrúhla je okrúhla. Tým pádom kapacita vstrebávania informácií, vnímanie informácií a vyjadrovanie sa je v úplne inom rozsahu ako pri úzkej tvári, ktorá je ohraničená nejakým spôsobom a dáva možnosti len nejako obmedzené. Čo som tým chcela povedať? No, sleduj ma ďalej, dozvieš sa.